43. Hej. To čo bol mis, či čo? Nie, to Nie, dole je. Je dole. do vaječníku. Je to viacej ako 40. Toto jak dám 0, tak seriem na to. Toto je viacej ako 40. Mám na 40 a merím na vrch chrbta. Úplne. To je podstatne viacej ako 40. Mis je do ucha. Ideme po trave alebo po chodníku? Poďme kúpeť.